Ale predovšetkým ho vítam aj ako filozofa, ktorý sa venuje profesionálne vedeckej práci v oblasti, ktorá je nám blízka. A myslím, že mnohí z nás nie sú znalcami nemeckej postmarxistickej alebo liberálno-marxistické, alebo neviem, ako to definovať, tak aby som sa vyhol rôznym škatulkovaniam filozofie. Pokiaľ viem, tak sa špecializuje na nemeckú filozofickú školu, ktorá sa zaoberá vzťahom vlastníctva a práva na dôstojný život. Ja som niektorým členom ligy rozoslal avízo o jeho publikovanej stati v filozofickom časopise. Tá stať sa volá Liberalizmus, občianske práva a ekonomická nesloboda k Tugendhatovej koncepcii ľudských práv. My sme preformulovali v tej pozvánke ten názov jednoducho súkromné vlastníctvo a dôstojnosť človeka, ale už som ja navyprával toho dosť, potreboval dosť kyslíka v tejto miestnosti. Pán docent, nech sa páči vaše slovo a čo považujete za potrebné povedať na úvod diskusie k tejto téme. Ďakujem za pozvanie, úplne si ho vážim. Sú isté veci, ktoré človek ako dieťa svojej doby prežíva asi na novo a určite ten typ zmeny spoločnosti aj zmeny geopolitiky v roku 89 zasiahol moju generáciu, tak povediac, v raných rokoch. A človek si jednoducho tieto problémy a tieto výzvy aj z perspektívy 30. posledných rokov nesie so sebou. Čiže som veľmi rád, že sa dá rozprávať na nás práve v tomto ako prostredí, ktoré je veľmi kritické možno aj k tomu, čo sa nazýva otázka ľudských práv. A ja rozumiem aj dôvodom prečo. To, čo sa väčšinou dnes spája s termínom ľudských práv pre všetkým v našej časti sveta, je jednou časťou a povedal by som, nie to dejine historicky najvplyvnejšou časťou toho, ako ľudské práva za posledných 200 vlastne od konca 18. storočia alebo od 18. storočia začali fungovať. Čiže to je moja vlastne prvá taká základná téma, že ukážem, že ľudské práva nie sú iba to, čo sa dnes nazýva práva menšina, nie sú tým, čo ich charakterizuje ako najpodstatnejšiu črtu istý duch takého moralizujúceho antikomunizmu a s takým všetkým dešpektom aj tendenciou moralizovať každý druh problematiky v politike spôsobom, ktorý podľa mňa diskvalifikuje túto agendu aj normatívne, aj praktikami, s ktorými sa spája. Myslím, že to, čo sme zažili posledné dva roky, alebo posledný rok pohľadom naháňania vinníkov a vinných za vraždu jedného nevinného novinára bez elementárnych dôkazových praktik, ale s veľkými pomenovaniami všetkých vinníkov, patrí k tomu, čo sa naozaj dá nazvať modernou politickou manipuláciou a spôsobom, ktorý tak diskvalifikuje hodnoty, mene ktorých sa tieto veci dejú, že ak niekto bude raz sa chcieť spýtať, čo sa stalo, že tie práva už nikto neberie vážne, tak sa bude musieť spýtať, čo sa deje v dnešných médiách. A myslím to otvorene a úprimne. A obávam sa, že tomu nie je koniec. Tak čím začať? Ako začať tým, že liberalizmus sa väčšinovo spája s tým, čo sa nazýva individualizovaná sloboda, sloboda voľby, sloboda rozhodovania a vždycky sa dáva do ostrého kontrastu k politike štátu. Je to taká tendencia vysvetľovať ľudské práva na pozadí holokaustu a na pozadí obeti holokaustu, kde naozaj značná časť ľudí našla veľmi nešťastný osud v prostredí, ktorý sa zo všeobecnilo za princíp fungovania štátu vôbec. Čo je podľa mňa tiež diskvalifikácia niečoho, čo sa nazýva moderný štát. A možno tým treba začať, že
tie deklarácie ľudských práv z konca 18. storočia, tie dve najvplyvnejšie, francúzska deklarácia práv občana a deklarácia nezávislosti Spojených štátov, sú novými konceptami štátu, nie individuálne. A myslím, že to, čo z nich zostáva, že sú konceptami sekulárneho štátu. Legitimita politickej moci sa už neodvodzuje od pôvodu vyššej aristokratickej vrstvy a od viery, ktorá jej dáva legitimitu. Tieto dva piliere, čiže politická funkcia cirkve a politická funkcia aristokracie ako základného piliera feudálnej alebo stredovekej štátnosti alebo aj moderné, ráno modernej štátnosti, je otrasená základov. Tie dve veľké udalosti, akým bolo dobitie Bastily a akým bola bostonské pitie čaju, naozaj ukázali nový druh štátu, ktorý tu predtým v dejinách nebol. A myslím, že tie tri heslá, ktoré prišli cez francúzsku revolúciu, sloboda, rovnosť, bratstvo, sú heslami, bez ktorých by aj idea moderného socializmu nemohla vzniknúť. Ale ešte raz, idea moderného socializmu a idea sekulárneho štátu, ktorý je štátom pre všetkých, s rovnakými právami, nielen pre časť, ktorá má iné práva, vyššie práva, lepšie práva, je veľmi silná myšlienka, ktorá má naozaj svoju socialistickú podobu, ako ktorej sa vždy treba vedieť nahlas a odvážne prihlásiť, predovšetkým, keď sa človek díva na realitu tých menej rovných štátov a menej rovných ľudí v týchto štátoch. Aj k tomu sa musíme dostať. Čiže politický liberalizmus je liberalizmom moderného sekulárneho štátu. Jeho legitimita sa odvádza od slobody vôle jeho občanov. A je veľmi dôležité si pritom spomenúť, že táto sloboda vôle občanov tak povedať zakladá nový druh spoločenstva ľudí, ktorý sa už vníma na pozadí myšlienky rovnosti. Môžeme sa na to dívať skepticky, môžeme sa na to dívať z perspektívy bilancie toho, čo táto myšlienka rovnosti urobila v dejinách, ale je to veľká myšlienka. Myslieť si, že každý človek je dôstojný vo svojich právach a vo svojich životných nárokoch, je naozaj niečo, čo emancipuje mnohé pohľady na život a svet, ktoré by predtým nebolo možné. A myslím si ešte raz, že moderné robotnícke, ale aj socialistické hnutie bez tejto myšlienky a bez tohto normatívu v pozadí nie je možné. Čo sa týka tých moderných výkladov, to je tá prvá časť, že skúsme rozmýšľať v tejto perspektíve. To je dávno predtým, ako bol Marx. A to bude aj zrejme potom, ako budeme my na tomto svete, že táto myšlienka rovnosti sa nedá už zviať preč a ani myšlienka dôstojnosti v nárokoch človeka na tento život tu na Zemi, nie po živote, ktorý príde potom, je veľmi silná, silná vec. To je niečo, čo vždycky zostane pri tej Bastile vysiete a niečo, čo z tých čiernych otrokov naozaj niečo posunulo do povedomia ľudí, ktorým dáva viac, podľa mňa, väčší zmysel pre humanitu a väčší zmysel pre to, čo je ľudský život a jeho poslanie v týchto dejinách. V tej termíne politickej etiky nepotrebujete k tomu žiadnu transcendentálnu silu. Ten štát si musí poradiť s ľuďmi, s ktorými žije, aj s ekonomikou, s ktorou žije. Čiže to je druhý aspekt, ktorý z tejto idei moderných deklarácií ľudských práv berie veľmi veľa. Že postarajte sa, lebo sa nikto o vás už nepostará. Ako nič, ako vyššie dejiny spásy za týmto životom z hľadiska politiky a politické interpretácie sveta nedáva už rozhodujúci zmysel. Čiže aj ten vzťah náboženstvu a náboženstvám získava veľmi zvláštnu polohu. V podstate ľudské práva boli v 19. storočí cirkevne zaznávanými právami. Brali sa presne cez tento moment sekularizácie a toho politického ateizmu. To nie je o tom, či verím alebo neverím, to je o tom, či moja viera je politicky legitimizujúcim faktorom modernej moci. No a v tomto koncepte štátu nie je. Môžete mať politický vplyv, ale idea toho, že tento štát má byť konfesne čistým štátom v prospech tejto viery, takejto skupiny, stráca legitimitu aj význam. Čím nechcem povedať a diskvalifikovať vôbec cirkev a jej zmysel pre politickú a ľudskú realitu aj v moderných časoch, že si tento vplyv nevedela uchovať, ale už inými prostriedkami ako doteraz. To vlastne z tých moderných politických dejín ľudských práv začína pri tých deklaráciách, lebo znova
Ten typ toho vymývania mozgov cez tie moralizujúce koncepty ľudských práv, kde všetko menšinové je rozhodujúce a nič ostatné nie je dôležité, je veľmi krivé zrkadlo toho, čo vlastne v tých deklaráciách môžete čítať. Vo Všeobecnej deklarácii ľudských práv, článok 22, má každý človek právo na sociálne zabezpečenie a slobodný rozvoj osobnosti. Podľa článku 23 má právo na prácu. To je ľudské právo podľa Všeobecnej deklarácie ľudských práv. Má právo na rovnaký plat za rovnakú prácu. Skúste ísť do Volkswagenu a spýtať sa na agendu ľudských práv z tejto perspektívy. Len zistíte, že ako keby nebol záujem o tento druh problematiky, má nárok dokonca ako ľudské právo na životnú úroveň zodpovedajúcu ľudskej dôstojnosti. Možno sú to veľmi krásne pre niekoho, ale to, čo je veľmi dôležité pritom povedať, že ešte Medzinárodný pakt o hospodárskych, sociálnych a kultúrnych právach, to presadil aj Sovietsky zväz, a k tomu ešte chcem jednu poznámku. Je tu primeraná životná úroveň pre každého človeka, jeho rodinu a tak ďalej a tak ďalej. Že je veľkou chybou možno aj takej tej demokraticko-ľavicovej interpretácie ľudských práv, že si nevšimla, čo všetko urobila aj Sovietsky zväz pre realitu ľudských práv, lebo to, že sa ľudské práva berú len z perspektívy individuálneho nároku na to alebo niečo iné, zakrýva tú druhú veľmi dôležitú agendu ľudských práv, a to je tá politická zakladajúca funkcia štátu. Čiže keď zoberiete právo národov na seba určenie, tak sa podívajte, čo všetko sa stalo pod týmto právom človeka alebo národov na seba určenie možným. Vlastne celý svet sa dekolonializoval s týmto ľudským právom. Len tá redukcia na ten individualistický rozmer vlastne ako keby negovala tú politickú realitu toho, že tie práva boli právami, ktoré boli interpretované z perspektívy nového štátu, ktorý sa opiera o slobodné sebaúčenie skupiny, ktorá sa pokladá za slobodných občanov tohto štátu. Celá Čína sa oslobodila pod týmto právom na sebaúčenie. Celá Afrika prešla z tej kolonialistickej, imperiálnej nadvlády do iného štádia, čiže nechcem povedať, že sa im nevrátil problém nazad zadnými dvierkami, ale aj to sú ľudské práva. Čiže kto chce rozprávať o dejinách moderného kolonializmu a boju proti kolonializácii sveta, musí rozprávať o práve na seba učenie národov. Všimnite si, ako sa diskvalifikuje všetko národné. A znova je to iba v tej jednoduchej perspektíve, že si zoberiete jeden veľmi vážny a dramatický segment dejín a z neho urobíte, tak povedať, štandard pre všetky situácie, ktoré sa moderný štát ocitol za posledných 250 rokov. Ale princíp národa na seba učenie je základné ľudské právo. A je to právo na kolektívne sebaúčenie. A ešte raz chcem povedať, tie prvé dve deklarácie boli právami nie na individuálne šťastný život, ale právami na kolektívne sebaúčenie z hľadiska novej štátnosti, ktorá garantuje ľuďom nárok na dôstojný život. Ale motív je aj tá, alebo základný motív je tá štátnosť. A vytvorenie novej koncepcie spoločenstva ľudí, ktoré sa chápe ako emancipujúce sa od rôznych druhov závislosti. Čiže povedal by som, že tieto typy vplyvov, ktoré mali napríklad tieto sovietský svet a západná Európa na to, ako tie deklarácie vznikali, sa ako keby nebrali vážne. Že to boli dvaja, ktorí tie deklarácie robili možnými. A tu sa dostanem k tej tretej téme, ktorá je fakt pravdou, že Helsinské deklarácie ľudských práv, ktoré sa zúžili na ochranu individua pred štátom a pred zásahom štátu do individuálnej autonómie, sa naozaj stali prostriedkom významného ideologického aj politického boja. A myslím, spomínam si na jednu prednášku, ktorú som zažil ešte ako doktorant na Univerzite v Bonne. Bol tam americký veľvyslanec a hovoril presne výročiu Helsinskej deklarácie, že to bol ten nápad. To bol ten nástroj, ktorým sme ich dali do úvody. Ako tento druh, na jednej strane nápad, na druhej strane veľmi vplyvný imperiálny typ agendy, ale aj problém. Lebo ten problém tu zostáva. Sloboda človeka a sloboda spoločnosti, to je výzva, to nie je maličkosť. Lebo rodíme sa a umierame v singulári. A zrejme veľká časť toho, čo robíme v živote, sa odohráva tiež v termínoch zodpovednosti za to, čo robíme a nerobíme. A
Nie je to vôbec jednoduchá téma. Ja som teraz čítal, náhodou som sa k tomu dostal, Albert Einstein o socializme. Myslím, že to preložili, viem, že tam Oskar Krejčí robil terminológiu. A on na, ako nádherne napísaný text, veľmi reálny, ako nič viacej sa nedá povedať o tom, ako funguje moderný kapitalizmus termínom slobody, ako to napísal on. Ale je tam presne ten istý problém, že akým spôsobom tú slobodu nechať znieť a zároveň skúsiť urobiť spoločnosť slobodnejšou. Myslím, že tú tému zatiaľ nevyriešila ani jedna z dejinných formácií, ktoré boli v dispozícii. A môžeme sa pýtať, že či ten dnešný variant nie je zase krokom k tomu, čo neguje akýkoľvek formát ľudskej slobody. Keď hovoríte nakoniec o týchto termínoch slobody a ľudských právach, znova sa treba vysporiadať s tým, že istú dva základné významy toho, čo je ľudská sloboda v interpretácii politickej etiky, teda etiky štátu. Tá jedna z nich naozaj je ten druh, ktorý dnes, keď povie Ľuboš, priateľ Ľuboš, naozaj urobil, myslím, na hrubú záplatu sa dáva, či na hrubú dieru sa dáva hrubá záplata, tak on to zvládol, aj túto hrubú záplatu, so všetkými plusmi a minusmi, lebo hrubé je vždycky aj hrubé, nielen potrebné. Ale v poriadku, on dostal výzvu a myslím, že jeho odpoveď na to, čo sa dialo v tom mediálnom linči, bola adekvátna tomu, ako tá druhá strana používala a zneužila takmer všetko, čo bolo použiteľné, len preto, lebo Smer nesmie vyhrať voľby, alebo nie, že nesmie vládnuť, je to ešte jednoduchšie. Čiže k tomu, tie dva významy slobody, ten libertiánsky, poznáte z tých Ľubošových statusov, hej, ľudské práva, demokracia, menšiny a kapitalizmus pur. A je to naozaj pravda, že pre tento výklad slobody je veľmi vplyvná Locke-ova teória vlastníctva. Je to veľmi vážna vec, lebo v tej fikcii tých spoločenských zmluv a deklarácií nezávislosti je tá predstava nejakého stavu pred spoločnosťou, tak povedia s normatívnym východiskom. Musíme nejaký prirodzený stav zadefinovať ľudí ako niečo, z čoho vstupujú do spoločnosti a z toho vyvodiť nejaké dôsledky pre to, ako tá spoločnosť bude vyzerať. A v tej lokovskej tradícii je naozaj každý z nás už vlastníkom samého seba, čo je ten typ tej emancipácie, aby ma nevlastnil iný človek. To je tá silná revolučná myšlienka, ale zároveň je vlastníkom všetkých zdrojov na vlastné živobytie. Ako? Vlastníctvo seba a zdrojov na vlastné živobytie je nedeliteľná vlastnosť. Čiže človek má v držbe svoju osobu a zároveň, a to je tá Locke-ova téma, je už každý v prirodzenom stave vlastníkom zdrojov na sebestačné živobytie. A ako taký vlastník sebestačných zdrojov a seba samého vstupuje do spoločenskej zmluvy. A vtedy je štát iba nočný vrátnik, ktorý má chrániť dôstojnosť človeka, ergo privátneho vlastníctva, pred zásahmi zvonku. No, takáto držba, môžem vám aj takto citát priamo z tej druhej rozpravy o vláde, myslím, to je 6. paragraf, takáto držba seba a držba všetkých prostriedkov na to, aby som žil samostatne z toho, z čoho sa dá prežiť pozemský život, je z hľadiska toho, ako fungujú dejiny, absolútna fikcia. Ako ľudia sa nerodia vlastníkmi toho, čo potrebujú k životu, ľudia sa najčastejšie stávajú vlastníkmi a stávajú sa aj ľuďmi, ktorí nevlastnia nič. A je veľmi dôležité vidieť túto fikciu za tým, čo je libertiánsky model rozhodovania o slobode, ktorý redukuje každú neslobodu na vzťah človeka k človeku. A Friedrich von Hayek má veľmi slavnú rozprávu o slobode a v nej používa takú metaforu horolezca, ktorý lezie na vrchol a hoci nemá na výber, je slobodný. Ale poanta začína vtedy, keď začne hovoriť, keď ten horolezec spadne. A pýta sa, či je takýto horolezec slobodným aj vtedy, keď sa nevie dostať z dola nazad, z rokliny do bezpečnej zeme. A hovorí, je absolútne slobodným, pretože nikto ho nenútil jesť hore a nikto ho nenútil padnúť dole. A to je ten veľmi jednoduchý výklad toho, že každý z nás je si zodpovedný za všetko, čo v živote stretne, ako singulárny jedinec.
A ten, kto je hore, ďačí tomu, že je hore svojemu nadaniu, schopnostiam a šikovnosti, a ten, kto je dolu, asi volenivý. Ale ešte raz, tento typ predstavy o slobode predpoklad, že každý z nás už má niečo, z čoho môže kedykoľvek chcieť žiť. Ale táto kombinácia, že nesloboda je len vzťah iného k tomu, čo robím, a keď mi iný osobne alebo štát nebráni, čo mám robiť, som slobodný, je nebezpečná fikcia. Ale je to zase fikcia tých, ktorí majú a môžu. A preto to svoje sebavedomie demonstrujú v tom, že veď sme aj my museli niečo, aj chceli niečo, aj sme mohli prehrať, a to riziko, že sme išli na vrchol a mohli spadnúť a tak ďalej. Veď čas z nich aj padá dolu. No a tento druh pohľadu na človeka, na jeho neslobody, je naozaj alarmujúci, keď si človek uvedomí, že koľko ľudí sa rodí do akých závislostí, keď si človek predstaví miesto narodenia človeka na tejto zemi. Už dnes je jedna štatistika, ktorá hovorí, že 99% príjmu, ktorý človek má v živote, závisí od miesta narodenia. A môžeme sa pýtať, od miesta štátu, kde sa človek narodí, lebo sú bohaté krajiny a sú chudobné krajiny a sú zdevastované krajiny. Ale môžete sa aj pýtať na to ušou optikou, a ktorej rodine sa narodíte. A koľko toho, čo sa nazýva váš život, ktorý viete žiť vo svojej perspektíve, koľko z toho sa v ňom rozhodne práve v minúte, keď sa dozviete, to sú vaši rodičia, alebo keď ucítite, koľko z toho, čo oni môžu, nemôžete byť. V tom zmysle, že nemáte za čo a nemáte prečo. To je ten posledný bod, prečo som aj písal Tugendhatovi, lebo Tugendhat sa narodil vo vile Tugendhat v Brne a patril medzi najbohatšie v tom čase rodiny európske, židovské rodiny. A tá celá vila je nádherná, ako to sa tam oplatí, že čo to bolo to sebavedomie tej strednej, vyššej vrstvy v 30. rokoch. Na Tugendhat vlastne celý život zasvetil filozofii, zdal sa majetku. Dokonca v 80. rokoch odišiel aj z miesta profesora na Nemeckej univerzite, čo je vyšší štátny úradník. Vyšší štátny úradník je vyšší stredný príjem a veľmi dobrá penzia. Tie dôvody boli veľmi vážne, lebo mali zase etický charakter proti tomu, akým spôsobom tie univerzity sa stali konzervatívnejšími, ako si vtedajší Tugendhat predstavoval, ale aj v tom zlom konzervatívnom tradičnom zmysle, ktoré tá nemecká dejinná situácia nesie so sebou. A Tugendhat vlastne ukázal ten základný problém ľudských práv. Totiž, že pokiaľ sa ľudské práva budú brať ako niečo, čo sa deje pred spoločnosťou, nemajú zmysel. To, čo sa nazýva vlastníctvo, to, čo sa nazýva sloboda človeka, je možné len v spoločnosti s inými ľuďmi. A aj vlastníctvo môže byť pochopené a garantované len ako súčasť spoločnosti, lebo nič také ako vlastníctvo mimo spoločnosti neexistuje. A ten jeho druhý krok potom začína tým, čo sa nazýva dôstojnosť človeka, ktorú ten kantovský výraz autonómie premieňa na praktickú autonómiu, na schopnosť učovať svoj život vlastných možností a život svojich blízkych aj spoločnosti. A v tomto zmysle hovorí Tugendhat, že väčšina ľudí nemá na výber. A to, že nemá na výber, je výsledkom toho, že podpisuje pracovné zmluvy na voľný spôsob. Teda vypovedateľné v situácii, keď jedni môžu vypovedať a druhí nemajú kam odísť. A tento druh asymetrickej ekonomickej moci kladie za základnú podobu ľudskej neslobody. V tom zmysle, že väčšina toho, čo sa nazýva pracovná zmluva v novodobých dejinách, sa podpisuje síce dobrovoľne, ale skúste sa tej väčšiny, čo ich podpisuje, spýtať, že aké alternatívne lokovské živobytie má k dispozícii, a zistíte, že je zakliatá a odsúdená na námecnú prácu. A v nej je vzťah tých, ktorí môžu určovať podmienky práce a jej zaplatenosti, a tými, ktorí jednoducho nemajú na výber, buď pracujú, alebo majú veľké problémy, posudom väčšiny ľudí moderného slobodného sveta. A ak to poviete v takom pošiali, aký bol už v 80. rokoch v západnej Európe, ktorá zvládla všetko, tak to nie sú jednoduché myšlienky. A myslím, že z nich, a to je vlastne aj taká záverečná téma
Myslím, že Tugendhat mal jednu veľkú odvahu, keď stihol ten lokovský problém stotožnenia ľudskej dôstojnosti s nedotknutelnosťou vlastníctva. Ja sa mám v držbe a zároveň mám v držbe to, čo ma drží nad vodou, ako jeden a ten istý problém. To sa dotkne toho, čo mám, dotkne sa mojej dôstojnosti. Vyhlásil za konflikt práva vlastniť s konfliktom ľudskej dôstojnosti, pretože na ľudskú dôstojnosť potrebujete tri veci. Praktickú autonómiu znamená schopnosti, ktorými sa viete udržať nad vodou. Tie sa nedajú získať narodením, tie sa musíte naučiť. A naučiť sa niečo robiť dobre predpokladá dobrých učiteľov a predpokladá vôbec prístup do školy. A otázka je, že koľko z toho, čo sa dnes nazýva dobrá zručnosť, je prístupná všetkým ľuďom. Myslím, že tá privatizácia školstva, tá elitarizácia vzdelania je vážny problém. A myslím, že ten úpadok základného školstva a stredného školstva, ktorý vidíme dnes, je indexom takejto elitarizácie spoločnosti, ktorá vlastne to prvé, čo tí ľudia majú mať, že vedia niečo o sebou urobiť, vedia sa niečo naučiť a vedia získať schopnosti, ktoré ich kvalifikujú na to, aby mohli žiť život na vlastný účet alebo na vlastné rozhodnutia, že tam začína byť veľký problém a je veľmi veľký. Čím ste viac hovlesom dolu, tým ťažšie sa dostanete hore nazad. A tá dedičná chudoba a dedičné závislosti si myslím sú aj štatisticky dnes už evidentné. To druhé je, že môžete byť fajn, ale príde čas ekonomickej krízy a veľká časť ľudí jednoducho sa stáva tou armádou nezamestnaných, ktorí v tej hajekovskej perspektíve sú tými horolezcami, ktorí to nezvládli a padli, lebo nemali na to. Ale keď sa podívate na problém, a to urobil aj Tugendhat, ako štruktúrne daný problém v neosobnej závislosti, tak tá príležitosť uplatňovať schopnosti, to ľudské právo na ľudskú prácu, je niečo, čo je elementárnou podmienkou toho, aby sme vôbec začali rozmýšľať o slobode, keď to beriete vážne. Keď to nemá byť psychický stav, že môžem snívať, o čo chcem, ale že môžem žiť a môžem chcieť žiť tak, aby som nemusel žobrať a nemusel prosiť o súcitné peniaze, keď náhodou ochoriem. To sú vážne veci, lebo to má byť právo, to nemá byť súcit, čo dáva ľudskému životu dôstojnosť. A to tretie je to luxusné, že ľudia by mali mať aj voľbu nad tým, čo chcú, akým chcú žiť svoj život, v zmysle nemôžem byť len preto robotník, lebo môj otec nemal viacej na to, aby mi dal iné peniaze do života. A že toto, čo sa vlastne tak zle spomína aj z hľadiska tzv. Slovenskej normalizácie, že to bolo vlastne obdobie, keď sa prvýkrát na Slovensku zažil ten generačný prenos tých, ktorí ešte nemali vysoké školy, ale ich deti už ich mali. A tento cyklus toho, že tie deti budú mať ten svet lepší ako ja, lebo sú vzdelanejšie a môžu ísť aj po vzdelaní. Ako môže to znieť ako taká romantická idylka v tomto tvrdom turbokapitalizme, ale keď chcete rozmýšľať o slobode vážne, tak to musíte povedať na vás, že bez toho to nemôže fungovať. No a možno to posledné, čo je naozaj v tejto vianočnej atmosfére možno dôležité, že keď sa podívate na tieto dva výklady ľudských práv, na jednej strane osobná nezávislosť od iného človeka ako podmienka toho, že každý aj ten dole, aj ten hore je zodpovedný za všetko, čo v živote stretne sám, preto máme deň daňových prázdnin. Danie sú krádež, povedal Nozick, krádež je píkov, ktorí nič nevedia a preto ich potrebujú zafinancovať bohatí. A naozaj pre niektorých je daň krádež. A potom, keď sa podívate na to, čo je vlastne tá moderná emancipovaná spoločnosť, ten základný problém deklarácií ľudských práv, tak zistíte tam základný konflikt medzi právom vlastniť a právom na dôstojný život. A myslím, že to bola veľmi vážna vec, ktorú vedel Tugendhat povedať, že namiesto konsenzu slobody, slobodu hľadajúcich občanov, čiže ten koncept tej komunitárnej komunikatívneho jednania Habermasovej filozofii, treba vychádzať z toho, že v jadre modernej spoločnosti je konflikt. Myslím, že to nie je žiadna
lacná vec, lebo začať uvažovať o politike v termínoch konfliktu je veľmi reálne, asi to najreálnejšie, čo je. A zároveň je veľmi často zabúdané, lebo stačí byť tolerantný a stačí sa starať o seba a všetko príde samo. No a obávam sa, v týchto nešťastných ilúziách sa nedá spoločnosť zvládnuť dobre, to nie je možné. A možno to základné, čo Tugendhat vlastne vyčíta modernému individualizmu, má veľmi silnú kritiku kontraktualizmu, že spolupráca iba vtedy, keď je to v mojom záujme a v mojej výhode. To je ten vlastne svetský variant zodpovednosti. Cituje pritom dokonca už aj Platona, čo sa stane, keď dáte niekomu neviditeľný prsteň na ruku a chcete od neho, aby rešpektoval všetkých rovnako. Zistíte, nebude rešpektovať nič. Ako náhle dáte niekomu výhodu, ktorú má jednostranne voči ostatným a nie je za to potrestateľný, tú výhodu bude uplatňovať vždy, lebo ak je posledným momentom môjho spoločenského kontraktu vlastný záujem a vlastná výhoda, potom ju musím. Nie, že nemám, ale ju musím vyžiť. Čiže keď sa takto podívate na perspektívy, ktorých sme, tak si myslím, že to základné, ktoré sa podľa mňa dnes a v dnešnej spoločnosti stratilo, že sa prestala vnímať ako spoločenstvo ľudí. Myslím, že každý žije v tých svojich závislostiach a svojich perspektívach toho drobného človeka, ale taká tá spoločná situácia, v ktorej sme ochotní ísť do vecí, ktoré stoja za to. Nech sa ma nikto nehnevá, ale stále to asi bude to postane. Tam sa nemohlo ísť na zisk, ani aj keď to bolo geopoliticky pochopiteľné. Všetky tie racionálne veci tam boli, ale bolo tam aj nejaká tá diera, ktorá to nevedela vysvetliť iná, že niekto to zobral na seba. Zobral to ako situáciu, kde sa ľudia mali prepojiť v tom, čo ich spojilo proti fašizmu, ale aj za právo na seba určenie národa. To je to ľudské originálne právo. Tak sa mi zdá, že tento úbytok toho spoločenstva v tom seba pochopení bude asi tým najťažším menovateľom toho, ako môže dnešná demokracia prežiť v prostredí tvrdého kapitalizmu, lebo už je dokonca aj zakázané povedať, že existujú kolektívne záujmy. Existujú len globálne, alebo žiadne. No a to sú záujmy. No a tam je znova ten typ toho kontraktualizmu veľmi silný, lebo ten čierny pasažier aj v tých najväčších svetových výzvach, ak má maximum sledovať len vlastné záujmy, a to sú moderné štáty, tak ich vždy musí presadzovať aj v situácii, keď ide o ohrozenie celku, lebo je čierny pasažier. A tá logika toho, že to svetové spoločenstvo dnes je všetkým iným, aj nesvetovým spoločenstvom, je tiež na mieste. Takže sú to také aporie na záver, ale myslím si, že každá z tých ľudských generácií by mala raz šancu mať zažiť sa ako spoločenstvo ľudí, ktorému o niečo ide. No a tie silné spoločenstva musia vychádzať z toho, že tí slabí majú byť lepší a silnejší. Takže toľko. Ďakujem veľmi pekne.